Ahojte kamaráti, srdečne vás pozdravujem aj vy milí rodičia, ktorí momentálne tak ako my trávite veľa času doma. A zhodou náhody so mnou dnes doma je aj môj syn, ktorý je už teda niekoľko týždňov doma, keďže je školák. Ale veľmi sa teším, že vás môžeme pozdraviť a samozrejme vítame všetkých tých systémákov, ktorí nás momentálne sledujú. Aj vás milí rodičia, ktorí momentálne chcete pracovať, ale poviete si, že stále tie deti niečo od vás chcú. A práve preto som sa rozhodla v tejto chvíli, a to teda vďaka vášmu samozrejme vedeniu, aby sme vás tak troška zabavili, tak príjmite pozvanie a poďte sem ku mne domov, pretože dnes sa spoločne budeme zabávať. Takže ešte raz vítajte, pozdravujem všetky detičky, všetkých škôlkarov, aj predškolákov, ahoj kamaráti, takisto aj prvostupniarov, ak nás nejaký sledujú a určite možno aj nejaký starší. Rodičia úplne v pohode a slobodne, choďte si dať kávu, babi, nalakujte si nechty a ja sa o vaše deti postaram. Poďte na to. Možno si tak hovoríte, že čo s vami teda budem takto predvádzať najbližších pár minút, tak ja som sa rozhodla, že naozaj denne by sme mali urobiť minimálne dva dobré skutky. Neviem, či ste už nejaký dnes vôbec stihli, ale ak nie, tak ja mám pre vás jeden tip. Prosím vás pekne, my urobíme totižto výbornú polievočku pre vašich rodičov. Troška im pomôžeme, aby sme ich odbremenili naozaj od tej spusty práce, ktorú dnes doma majú a zároveň musia teda pracovať z domu, musia byť mamičky učiteľkami, kuchárkami, zároveň upratovačkami, no majú toho vyše hlavy. Viem, o čom hovorím. A tak teda funny learning v tejto chvíli pre vás. Dnes budeme spolu variť, naučíme sa variť zdravú mrkvovú polievočku. Vysvetlím aj prečo, ale okrem iného si dnes spolu aj zaspievame, čo to si vytvoríme, takže ostaňte s nami. Ja tu mám aj takého malého pomocníka, takže poď sem. To je môj Bruno, je to môj syn, čau, give me five. U nás doma. Ale tak, ako sa to v slušnej spoločnosti patrí, mali by sme sa najskôr predstaviť. Čo povieš? Áno? Ja som ťa už predstavila, ale moje meno je Veronika Hatala, som herečka, spevačka, moderátorka a dnes budem moderovať pre všetky detičky, ktoré máte chuť s nami sa trošička pozabávať. Tak ideme na to, skúsime sa predstaviť, dobre? Lebo v každej slušnej spoločnosti sa potrebujeme predstaviť, takže vás poprosím, milí kamaráti, aby ste, ak vás odštartujem raz, dva, tri, povedali nahlas svoje meno. Dobre? Tak ideme na to. Raz, dva, počkaj, stop, stop, stop. Tuším, tam nie je Matúško. Aha, už je tam, pozri. Aha, už sedí. Ahoj. Tak ideme na to, na tri. Dobre, toľko je tri. Tak ideme na to, na tri. Každý z vás zakričí nahlas svoje meno. Ako najviac viete. Tak, aby sa susedia nehnevali. Tak ideme na to. Raz, dva, tri. Veronika! Čaute, ahoj. No, tak to by sme mali. A ešte jedna dôležitá vec. Ak sa vám bude niečo v našom vstupe páčiť, alebo aj tak celkovo doma, tak pokojne môžete vyjadriť, keďže dnes máme naozaj všetci šatky, alebo teda, ako sa to volá? Rúška. Rúška, alebo hrušky. Pre niekoho hrušky. Tak jednoducho nám vidieť iba oči a vidieť, ako sa smejeme očami. My sme doma, práve preto dnes rúška nemáme, ale chcem vás vyzvať k tomu, že ak sa vám bude niečo páčiť, pokojne môžete zatlieskať. Pevne verím, že tlieskať vieme. Dobre, ale možno neviete tlieskať na 5 rozličných spôsobov a my vás to v tejto chvíli naučíme. Tak poďte na to. Jednotka sa tlieska úplne že najmenej. Skúsime? 3, 4. To je také, viete, akože vôbec sa mi to v podstate nepáči. Tak, áno. Dvojka je troška viac. Trojka, môžeme pridať trocha aj úsmev. Štvorka, to bude také náročnejšie. Pridáme aj nohy. Inak upozorňujem, my sme v dome, ale ak náhodou bývate niekde na šiestom poschodí, tak dúbte tak čo najtišie, dobre? Lebo pani suseda sa potom môže troška hnevať. Takže ideme na to. Štvorka. Nikto nepočuje. A peťka. Pridáme aj zvuk, teda hlas. Dobre, vyzerá to takto. Dobre, a teraz si to vyskúšame. Takže pozor, máme to, máme, máš to. Takže tlieskame všetci na jednotku, teraz. Na jednotku. Na peťku. Na štvorku. Zabudla som. Na trojku. Na peťku. A na jednotku. Stačí. Výborne. Tak to by sme zvládli. Počúvaj, Bruno, čo si dnes pripravíme? My sme sa už dohodli, ale čo si dnes navaríme? Povedz. Mrkvovú polievku. Áno, presne tak, mrkvovú polievku. A my sme sa rozhodli variť mrkvovú polievku. Prečo?
pretože je veľmi zdravá. A neviem, či viete, ale už skoro pred 100 rokmi istý slovinský pán lekár, teda lekár, ktorý sa venoval deťom, tak on totižto vymyslel takúto mrkovú polievočku, pretože deti väčšinou v tom čase mali také rôzne zažívacie problémy, aj teraz samozrejme detičky majú takéto problémy. To je náš kamarát taktiež. Ešte sme mu nedali meno. Ak by ste chceli mu dať meno, tak pokojne môžete. Potom nám dole, prosím, pod komenty môžete napísať, dobre, že ako by sa mohol volať. Ale chcem povedať to, že tá mrková polievočka v takom naozaj takom jednoduchom obsahu iba vodička, soľ a mrkva pomáhala na zažívacie problémy. A ten pán doktor vymyslel túto polievočku a pomohol mnohým, mnohým deťom. A predstavte si, že táto mrková polievočka je naozaj zdravá, hlavne kvôli tomu, že obsahuje množstvo minerálnych látok, obsahuje množstvo vitamínov ako A, vitamín B, C, H a rôzne iné vitamíny, ktoré určite dobre poznáte, takisto beta-karotén. Slúži nám na čo mŕtva polívočka, aby sme mali lepší? Zrak. Pozor, Nelke, ja ťa vidím. Zrak, dobré, aby sme mali dobrý zrak. A čo by sme ešte mali? Dobrú pamäť. Aj Esterka, aby si dobre všetko pamätala. No, aj vy piataci si musíte veľa vecí pamätať. A zároveň, aby sme možno mali aj dobrú pleť. No, neviem. Dobre, nevadí, viete to, ono je to tak, keď sa po 4 týždňoch ideme naličiť. Ale teším sa, ideme na to, ideme spoločne variť. My sme sa totiž to milí naši kamaráti, už sme sa tak zoznámili, tak familiárne kamaráti. Máme tu ich aj z východu kamarátov, všetkých vás pozdravujeme aj zo stredného Slovenska. A zároveň Bratislava a aj Ivanka pri Dunaji, tak vás zdravíme. A aj všelikadia, že? Máme rôzne mesta. No ale chcela som povedať to, že mali by sme troška pomôcť tým rodičom. Brunko, ty máš 7 rokov. Ako ty pomáhaš rodičom? Prezraď mi, prosím ťa. Čo robíš ty najradšej? Asi pomáham s pečením. S pečením. A napríklad takéto deti pokojne úplne slobodne a niekedy aj s kríkom vedia vybrať umývačku riadu, vedia triediť odpad, napríklad vedia dokladať toaletný papier a zvládnu aj samozrejme s pomocou takejto polievky. A napríklad 10-ročné deti úplne slobodne takúto polievočku vedia uvariť aj same. Vy keď budete samozrejme túto polievku variť, tak vás poprosím, ju nebudeme variť tak ako ten lekár pred 100 rokmi, iba voda, mrkva a soľ, ale aj iné ingrediencie, tak vás poprosím, aby sa rodičia necítili tak, že sú odstrčení, tak ich trošička, prosím vás pekne, len tak medzi nami zavolajte, aby vás tak odsledovali, či je všetko v poriadku, dobre? Hlavne naozaj, keď budete púšťať plyn alebo budete variť na indukčnej doske, dobre? Tak aby naozaj odsledovali tieto dôležité veci. A samozrejme, čím nižší vek, tak tým potrebujeme tú rodičovskú pomoc asi viac. No ideme na to, prosím ťa, čo budeme potrebovať? Teda, na mrkvovú polievku budeme potrebovať mrkvu, cibuľku, my tam dáme, áno, zemiačik, batát, potom tam dáme troška zázvor, aby bola taká zdravá naozaj tá polievočka, a potom tam dáme petržlen, soľ, troška maslo, vidíš, zabudli sme na maslo. Aha, veď potrebujeme aj maslo tam dať. Masielko, to všetko pekne opražíme, teda na masielko opražíme cibuľku, koreňovú zeleninu, ktorá je veľmi zdravá, áno. Samozrejme, takýto stačí jeden batát, zemiačík, do toho dáme troška zázvor. Budeme to dusiť, samozrejme posolíme to, kto chce si tam dať korenie, pokojne môže. A keď to bude mäkké, tak to necháme troška vychladiť a potom to ponorným mixerom pomixujeme, dolejme troška vodičku, závisí od toho, ako máte radi konzistenciu. A pozor, dochutiť na záver to môžeme čím? Semiačkami. A ja som ešte zabudla, čo vlastne, ja už začnem inak pracovať, Brunko, aby sme to všetko stihli. Prosím ťa, čo? Ty mi budeš samozrejme pomáhať, ale ešte mi povedz, čo všetko potrebujeme k tomu, kde tú polievku varíme, prosím ťa. Hrnci. Dobre, hrniec máme pripravený. A ešte čo potrebujeme k tomu? Varečku. Tak mi jednu donies, prosím ťa, šup. Takže mrkvička, tak. Čo blázniš, to je malý hrniec. Nie takú inú. Bože, no, nevadí. Takže takto. Máš? Nie, to... Počuj, to je veľmi veľká varecha. Niečo menšie. Dúfam, že vy, decka, máte doma menšiu, nie? Nejakú varechu. Podľa mňa máte. Tuto Bruno si zo mňa robí strandy. Chce vidieť, ako viem reagovať. Tak sa na mňa pripravil. Výborne. Áno, to je ono. To je varecha. Dobre, ďakujem. Brunko, ideme makať, pretože deti potrebujú nie iba sedieť pred knihami a zároveň potrebujú do života byť akční, potrebujú pracovať a potrebujú sa veľa vecí aj učiť. My, ako sa hovorí, my vo vašom veku sme už varili iné jedlá, že? Takže na prípravu polievočky potrebujeme mrkvu, najlepšie
Ja ju teda ošúpem, aby to bolo rýchlejšie, ale Bruno, ozaj, my tu máme aj takýto detský nožik, ale keďže som tu ja pod dozorom, prosím ťa, počkaj, počkaj. Skúsime to takto, samozrejme, rodičia majú radi väčšie nože, ale ja to urobím nasledovne. Ty, prosím ťa, mi priprav, to úplne v pohode zvládneš, dobre? Nakrájať takúto mrkvičku, môže byť? A môžeš napríklad aj takýmto nožom, kto sa bojí, môže aj takým, kto sa... Ty sa nebojíš? No, nie, lebo s tým sa zle krája. Aha, tak okej. Okay. Potom mrkvičku, prosím ťa, môžeš sem, ja to zatiaľ ošúpem. No, a kým my budeme krájať a chystať túto zdravú dobrotu, ktorú môžete použiť napríklad v rámci obeda, vidíte, aký je v poriadku milovný zlatý, že? No, to iba teraz, viete, lebo ste u nás. No dobre, takže takto si ošupeme mrkvičky napríklad, čo ja viem, nejakých 5 kúskov, 5, závisí od toho, že koľko chcete tej polievky mať. My sme napríklad štvorčlená rodina, tak si urobíme z 5 mrkiev, dobre? Ona bude naozaj veľmi dobrá. Brunko, ide ti to výborne. A základ je ošúpať si. Inak, mimochodom, tí, ktorí bývate v dome, tak určite triedite odpad. My ho triedime. Veľmi poctivo, ale aj tí, ktorí v bytovke bývate, tak triedite asi odpad. A my napríklad takýto odpad dávame do takejto misky, ktorú zatvoríme a máme taký kompost. Čiže doma to naozaj triedime, aby sme to nedávali medzi komunál, pretože potom to robí takú šarapatu, takže my to tak poctivo dávame, ale myslím si, že nie sme sami. Poznám naozaj veľmi veľa ľudí, ktorí tak poctivo triedia odpad. Brunko, kým sa my budeme snažiť variť polievku, tak my si zahráme meno, mesto, zviera, vec a zahráme si to, počujem, mám taký nápad, zahráme si to na písmenka, ktoré sa nachádzajú v slove mrkva. Presne tak, zvládneme to, kamaráti? Zvládneme to? Tak môžeme ísť rovno na to, dobre? Počkaj, tebe to ide, počuj, úžasne, ja ťa troška takto posuniem. Výhodou je inak, že takúto polievku môžeme nakrájať na hociaké tvary, pretože všetko ide do hrnca a potom to pomixujeme. My sme si včera pripravili hrniec, takto som ho vyčistila, vidíte, to je výzva. Takže poď, môžeme to dať sem, prosím ťa? Tak, môžem? Na chvíľočku. Tak zahráme si teda to meno, mesto, zviera, vec, dobre? Tak začíname na písmeno M a vy poďte prosím pekne s nami. M, meno. Ideš. Martin. Martin, výborne. Ja hovorím napríklad M ako Monika. A vy? Čo hovoríte? Luisa, počujem ťa. Toľko masla, dobre, môžeme tam dať. Závisí od toho, či držíte líniu alebo nie. Potom to samozrejme môžeme ešte dať. A už si to dáme. Už vieme dať maslo. Áno, poď na to. Dáme si teraz mesto. Mesto na M. Mesto na M. Rýchlo. Mesto na M. Martin. Výborne, Martin. Ja hovorím Mochovce. A vy hovoríte čo? Kamaráti, nepočujem. Mesto na M je podľa vás? Nevadí. Čo hovoríte? Mesto na M? Máme. A potom si ešte povedzme zviera na M. Vieš zviera na M? Nejaké? Aké? No, zviera na M. Aké? Myš, alebo mačka, alebo ten veľký, čo chodí v lese, momentálne sa... Medveď. Presne tak, medveď. A vy, kamaráti, už máte nejaké slovičko na M? Pevne verím, že... Medveď, áno. No, tak medveď stačí. A povedzme si ešte nejakú vec, napríklad na M. Máme? Vec? Maslo, alebo... Alebo... Mesto. Motika, presne tak. A teraz sa môžeme takto spoločne, tebe počúvať, tá mrkva tu nejako tancuje, Brunko. Keď sa nám inak takto krásne... Musím to dala rovno na deviatku. Tak, opatrne. Mastielko sa nám troška spražilo. Tak hneď si tu dáme mrkvičku, ktorú si takto zamiešame. Výborne. Brunko, počúvaj, ja mám taký návrh, presun si stolik sem a ty to budeš miešať, dobre? A ja tam už pridám iba tú zeleninu, aby sme všetko mali hotové a mohli si to variť. A my si zatiaľ prejdeme, ak súhlasíte, aj na písmeno R. Brunko, tak začínaš. Meno na R. Meno na R. Roman. Čo? Roman. Alebo Rastík. Alebo meno na R je napríklad Rebeka a pozdravujeme všetky Rebeky, možno aj skočiť z nás, nejaká Rebeka sleduje. A zároveň si môžeme povedať mesto na R. Vieš nejaké mesto na R? Haló, vieme? Brunko? Nie. Ty nevieš mesto na R? Ty si prvák, pani Antalica, aby nebola nadšená. Mesto na R, napríklad Ro...
Rožňa? Dva. Rožňava, alebo Rimavská Sobota. A inak počúvajte, kamaráti, mesto na roz sme si povedali, povieme si ešte zviera, ako napríklad rak. Ryba. Ryba, rak a podobne. Vec napríklad na roz vieme? Vec. Ruksak. Ruksak. Ruka. Ruka, presne tak. A teraz vás naučím, ak dovolíte, kamaráti. My, moderátori, alebo aj herci pred vystúpením potrebujeme sa niekedy tak rozrozprávať. Tomu sa povie, že artikulácia. Takže my sa rozrozprávame tak, že rozprávame takéto veci, že iau, iau. A teraz vás naučím, to sa hovorí tak dookola. A teraz vás naučím jednu takú básničku, alebo taký jazykolam, ktorý si môžete aj doma trénovať. Ideme na to? Krko, vr, vrký kr, neby držal, bez máš kr, skrúma zahrť štrku, od štvrtka do štvrtka, štrkotavá má škrtka, škrtí laho v krku. Výborne, tak si to dáme ešte raz. Počúvaj, ja ti tlieskam na Peťku. No. Niektorí si to môžu skúšať aj čo sa učia R. Áno, niektorí si to môžu skúšať aj tí, ktorí sa učia R. Tak to vyskúšame ešte raz, kamaráti, dobre? A nahlas. My popri tom inak pracujeme. Vraj sa hovorí o tom, že dokážu dve činnosti robiť iba ženy naraz, tak teraz neviem, ale dokonca podľa mňa to dokážu aj chlapi. Pozrite sa, im to ide celkom dobre, dokonca aj náš Bruno, ktorý momentálne krájal veci, dokonca sa vie so mnou aj rozprávať, čo je celkom fajn. Tak ideme na to, dobre, skúsime to? Krtko, vr, vrtky, krt, nevydržal, vezmaš krt, schrúmal zahrst štrku, od štvrtka do štvrtka, štrkotavá máš krtka, škrtí laho v krku. Výborné, teším sa. No. Prejsť aj tú básničku, čo bola šlavikári. Šlavikári, tu si prejdeme možno na budúce. Šéf kuchárna momentálne mieša polievočku, aby tá zeleninka tak troška naozaj sa orestovala, to znamená opražila, aby pustila šťavičku. Prosím? Není tu voda, takže... Není to polievka. Ešte to nie je polievka, nie je to polievka. Je to zelenina, ktorú tak si troška osmažíme na masielku, kto chce môže aj na oleji, ako uzná za vhodné a čo má doma, pretože teraz v tomto čase nemôžeme veľmi chodiť do obchodov, alebo nechodíme tak často. No a mám pre vás taký návrh, ak by ste chceli, tak si môžeme spoločne ukázať, ako posadiť napríklad také semienka priamo doma, aby nám vyrástla krásna mrkvička. Totižto mrkva sa sadí, to som sa dočítala, od marca do júna a my ju potom vlastne zberáme naozaj ten zber od júna do septembra, kto ako, kde žije, v akom regióne. Tak mám pre vás návrh, ak by ste chceli, poďte spolu s nami a my si posadíme mrkvičku priamo do kochlíka, dobre? Pretože nie každý býva v domčeku alebo nemá vlastnú záhradku, to vôbec nevadí. Vy si tú mrkvičku môžete posadiť, samozrejme aj u vás doma. Čo k tomu budeme potrebovať, si o chvíľočku hneď aj ukážeme. Takže Brunko, ja navrhujem, aby sme to troška zatvorili, dobre? Ak už je to, a pozerám, že celkom fajn, tak ja tam nalejem vodu. To? Môžeš ty? Ura. Nalej tam celú vodu. Dobre, môžeš to zatvoriť. Tak, varšie je sem. Tak, my to troška posilníme. My to troška posilníme, zatvoríme a ideme si urobiť ďalšiu činnosť, aby vám nebolo s nami príliš dlho, dobre? Takže polievočka sa varí, nezabudnite, bude to mrkvová, zdravá, krémová, bez kadejakých škrobov, bez zahustivadiel, bez naozaj iných nejakých látok, iba naozaj strúhaná, teda alebo zeleninka, ktorá je na kocky pokrájená a potom ju ponorným mixérom ju pomixujeme. Tak poďte, dobre, teším sa. My to necháme takto oddychovať. Toto je úžasné, že? Pozrite, ono sa to tu pracuje. A my vás pozývame do našej ďalšej časti nášho domu, pretože budeme spoločne troška tvoriť a budeme si vysádzať mrkvičku, teda konkrétne to malé semienko. Tak sa ideme tam presunúť, dobre? Ty si ju zobral? No tak my áno, srandičky bokom, ideme sadiť teda tú mrkvu. My sme si medzi tým nachystali, aby sme nás príliš nezdržiavali. Takúto zeminu, je to substrát, pretože naozaj mrkvička potrebuje takú lepšiu pôdu, keď je to naozaj na záhradke, tak tam to vôbec nevadí. Ale ak to chcete doma v kochlíku, tak to skúste s takou lepšou asi zeminou. Potrebujeme k tomu semienko nejaké, takže skúsime si tam dať do takého kochlíka možno nejaké 3 semiačka.
A zároveň, toto je mrkva obecná, ranná karotka. Brunko, prosím ťa, posaď tam. Vraj sa to má tak, čo ja viem, v zemi, ak je to na dvore, tak nejaký centimeter a pol od, teda, do zeme. Tak. Dobre, takže poď, dáme to sem, poď. To zvládne. Ja? Dobre. Lebo už tak, tak, tak. Tak, dobre, to zahrbe. Vraj to máme tak udupať. Tak to prosím ťa tam zálej vodičkou. A potrebuje nie celú, tak troška. Tak, dobre, dobre. A inak vraj naozaj pôda, respektíve keď niečo sadíme a konkrétne mrkvička potrebuje veľa slniečka, minimálne aspoň takých 5-6 hodín. No, ty sa v tom budeš teraz hrebať. No, jednoducho je to veľmi jednoduché, každé dieťatko doma si môžete vypestovať hrášok, môžete si vypestovať mrkvičku, kukuricu, no jednoducho, čo vám len príde na um a pomôžete svojim rodičom, urobíte dobrú vec, moje prsty sú špinavé, nevadí, urobíte peknú, dobrú vec pre seba a budete možno zdravší. A verím, že budeme zdravší. Dobre, my si oplachneme ruky a stretneme sa o chvíľočku, aby sme vám mohli ukázať. My už máme pre vás pripravenú ďalšiu aktivitku, takže okrem tohto sadenia nezabudnite, sadiť treba už teraz, pretože mrkvička naozaj už teraz nám môže krásne rásť a vy môžete mať z nej radosť už možno v júni, dobre? A budete zberať svoju úrodu. Takže želám vám veľa šťastia, potom mi nezabudnite poslať nejaké fotky, dobre? Z toho, ako vám nejaká rastlinka doma rastie, alebo ak sa vám podarilo vlastnú mrkvičku vypestovať, môžete nám napísať dole pod komentár. Tak ja vás zatiaľ pozdravujem a tešíme sa na vás, pretože ideme strihať. Verím, že tu máme nejaké šikovné detičky. Brunko, ty si šikovný? Čo rád robíš v škole na výtvarnej? Rád striha, že? Aj verím, že aj Saška rada striha. Strihaš rada? Čo? Alebo napríklad taký Matúško, alebo Kristínka, Zuzka, vy určite radi striháte a máte rýchle prsty. Tak poďte, ja vás pozývam, budeme spoločne tvoriť mrkvičku, vystrihneme si ju z krásneho papiera a bude slúžiť aj ako kornútok na cukríky. Tak sa poďte spolu so mnou na to pozrieť. Ideme? Tak poď. Čup. Tak máme zeleninku úplne uvarenú, milé detičky, tak si ju pomocou rodičov a pomocou takéhoto mixeru rozmixujeme na hladkú kašu. Tak to nejako. My si mimochodom medzi tým začali sme strihať takúto krásnu mrkvičku, pretože z mrkvy sa dá vyrobiť napríklad aj takýto kornútok, kde si vy môžete nasypať napríklad aj takéto veľkonočné vajíčka, ak vám nejaké ostali, nám ostali. Takže môže to byť aj naozaj taká zdravá dobrota a ostatní, napríklad rodičia vôbec nebudú vedieť, že vy tam máte sladkosti. Takže aj takýto tip vám v tejto chvíli dávame, niekedy na budúce si to môžeme aj bližšie ukázať, ako sa to robí. Tak, a teraz si pozrieme tú polievočku, aby sme vás príliš nezdržiavali, my už ju máme hotovú. Jej, konzistencia je nádherná. Tak. Prosím pekne, my máme radi napríklad takúto hustejšiu, takže tu si krásne naložíme, tak, krémová polievočka, dozdobíme napríklad semiačkami, naši to majú veľmi radi, môžeme ich aj opražiť, prípadne tam môžeme dať kúsok olivového oleja alebo masielka, kreativite sa medze nekladú. Takže nech sa páči, dobrú chuť. Ty už ideš jesť? A ja len chcem dodať takú dôležitú informáciu, že mrkva, aby sme kamaráti vedeli všetci, že mrkva vznikla v 10. storočí a na územie Európy sa dostala v 12. storočí. A teraz otázka pre teba, aj pre vás, milé deti. Klárka, Sabinka, Filipko, Šimonko, ja vás všetkých počúvam. Srdečne vás pozdravujem. Posledná otázka. Viete mi prosím pekne povedať, že akej farby môže byť mrkva? Akej farby môže byť mrkva? Fialová, skôr oranžová, žltá, dokonca biela, dočítala som sa, že aj čierna, krvavo-červená a dokonca mrkvička môže byť aj rúžovej farby. A viete, alebo napíšte mi dole samozrejme pod komentár, či niekto vôbec tuší, že aká bola najťažšia mrkva, čo? Viete? Ha, kým mi to napíšete, tak ja vám to poviem. Najťažšia mrkva v roku 1998 ju na Aliaške vypestoval istý pán a vážila okolo 8,5 kg. Takže toľko zo sveta mrkvy, Svetový deň mrkvy 4. apríl. A my sa teda rozlúčime s vami takou peknou pesničkou. Chcem vás ešte vyzvať všetkých milí naši kamaráti. A
Ak by ste mali chuť, tak mi pokojne vaše fotky vašej polievočky, ktorú urobíte spoločne s vašimi rodičmi, tak nám pošlite aj dole, dobre? Môžete tam pod toto videjko poslať, odfotiť, ja sa budem veľmi tešiť a potom vám niekedy na to naozaj samozrejme odpíšeme. Teším sa, možno na vás niekedy aj na budúce, želám vám krásny čas, pomáhajte rodičom, buďte nápomocní a my sa rozlúčime takou peknou pesničkou. Brunko, ja navrhujem pre všetkých škôlkarov, ktorí sú momentálne tiež v takejto situácii ako my všetci a mali mať napríklad aj predškoláci nejaké rozlúčky so škôlkou a podobne. Počkaj, rozlúčky so škôlkou a nemohli ísť napríklad do tábora alebo do školy v prírode, tak určite poznajú pesničku, že keď si šťastný, tlieskaj rukami. Skúsime to spolu? Dobre? Tak my sa touto pesničkou s vami lúčime. Ahoj kamaráti a dáme si to v tejto chvíli spolu. Poďme na to. To je ako mikrofon. Keď si šťastný, tlieskaj rukami. Keď si šťastný, tlieskaj rukami. Keď si šťastný, tlieskaj. Keď si šťastný, tlieskaj. Keď si šťastný, tlieskaj rukami. Keď si šťastný, lúskaj prstami. Keď si šťastný, lúskaj prstami. Môžeš doniesť aj flautu. Keď si šťastný, lúskaj. Keď si šťastný, lúskaj. Keď si šťastný, lúskaj prstami. Keď si šťastný, daj mi, give me five. Give me five. Keď si šťastný, daj mi, give me five. Keď si šťastný, daj mi. Keď si šťastný, daj mi. Keď si šťastný, daj mi, give me five. Ahoj kamaráti, ahoj a poslúchajte rodičov. Zakývaš aj ty? Ahojte a ďakujeme za pozornosť, tak my ideme obedovať. Dobrú chuť.